Nikdy som nechodil do školy. Moji rodičia ma vzdelávajú doma a som šťastný. Vyštudoval som strojné inžinierstvo vo Švajčiarsku, ale vzhľadom na krízu svet nachádza, som teraz pestovateľom banánov v Brazílii. Som šťastná matka a manželka. A verš, ktorý ma ovplyvňuje? Čo osoží človeku, ak získa celý svet, ale stratí svoju dušu? Alebo čo dá človek za svoju dušu? Nie som členom žiadnej cirkvi, bol som vylúčený, lebo som bol nezávislý. Snažím sa nasledovať Boha bez závislosti na ľudských organizáciách. Vieš, Boh, ktorého si odmietol, nie je skutočný Boh, ale zle urobená karikatúra Neho, ktorého Satan, diabol, kedysi anjelom Boha, ale bol vyhnaný z neba a ovláda tento svet, je ten, kto vykresľuje Boha ako svojvoľného a krutého, hovorí, poslúchaj ma, inak ťa spálim v ohni. Nepriateľ dobra je ten, kto maľuje tento obraz. Je nesprávny. Aby Boh napravil tento čierny tieň a odhalil svetu svoju veľkú lásku, poslal svojho syna, aby ukázal svetu, aký je. Kristus uistil, kto vidí mňa, vidí Otca. Opisujúc svoju pozemskú misiu, Ježiš povedal, Duch Pána je nado mnou, pretože ma pomazal, aby som evangelizoval chudobných, poslal ma uzdraviť zlomených srdcom a oznámiť slobodu zajatým a dať zrak slepým, oslobodiť utláčaných. To bola jeho práca. Chodil a robil dobro, uzdravoval tých, ktorých utláčal Satan. Boh tak miloval svet, že bol ochotný oddeliť sa od svojho jediného syna na riskantnú misiu, žiť na zemi 30 rokov s nebezpečenstvom, že sa Ježiš tiež pošpiní hriechom a stratí ho navždy. To všetko preto, aby sme mohli mať večný a nekonečný život, ak by plán vyšiel podľa očakávaní. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Mas tenha a vida eterna. Keď som mal 17 rokov, pýtal som sa sám seba, OK, verím, že Boh existuje a že je láska, ale mnoho náboženstiev na svete verí v nejaký druh Boha. Môžem skutočne veriť, že Biblia je skutočne slovom Boha? Môžem na tomto pevnom základe postaviť svoj život? Tak som objavil niekoľko dôkazov, že Biblia je knihou od Boha. Pozrite sa so mnou. Naplnené proroctvá. Socha z Daniela 2 prorokovala postupnosť impérií a opísala ich ešte predtým, ako tieto impéria existovali. Tiež predpovedal, kedy príde Mesiáš. Splnilo sa to presne s Ježišom Kristom. Alebo napríklad prorok Ezechiel predpovedal, že mesto Týr bude zničené a stane sa miestom na rozťahovanie sietí uprostred mora. Historicky bol Týr obliehaný Nabuchodonozorom II. Z Babylonu a neskôr Alexandrom Veľkým, ktorý použil ruiny pevninského mesta na vybudovanie priechodu k ostrovnému mestu, čím naplnil proroctvo Ezechiela, že mesto bude zničené ako vrchol kameňa. Ďalším proroctvom, ktoré sa naplnilo, je zničenie Babylonu. Proroci Izaiáš a Jeremiáš predpovedali, že mesto Babylon bude zničené, nikdy nebolo obývané a že jeho zem bude spustošená. Babylon, ktorý bol kedysi veľkou ríšou, padol do rúk Peržanov v roku 539 pred kr. A nakoniec upadla až do bodu, keď bola opustená, čo sa zhoduje s biblickými proroctvami. Obnova Jeruzalema. Izaiáš predpovedal, že muž menom Kýros vydá dekret na obnovu Jeruzalema a jeho chrámu, ktorý bol zničený. Toto proroctvo sa naplnilo, keď Kýros veľký z Perzie dobil Babylon a vydal dekret,
v roku 538 pred Krake, ktorý umožnil Židom vrátiť sa do Jeruzalema a znovu postaviť chrám. Zničenie Jeruzalema a druhého chrámu. Ježiš predpovedal zničenie Jeruzalema a jeho chrámu, hovoriac, že nezostane kameň na kameni. Pamätáš? Naplnenie sa stalo v roku 70 n.Kr. Rimania pod velením generála Tita zničili Jeruzalem a druhý chrám, čím naplnili proroctvo Ježiša. Archeológia tiež potvrdila pravdivosť Biblie. Už ste počuli o rukopisoch od Mŕtvého mora, jaskyniach v Kumráne? Boli napísané pred Kristom a potvrdzujú presnosť a konzistenciu hebrejskej Biblie počas 1000 ročí, čo dokazuje... Rukopis Izajáša spred 2000 rokov je prakticky rovnaký ako ten, ktorý máme dnes v Biblii. Mnoho vedcov verilo, že Dávid bol mýtus a nikdy neexistoval, až kým nebola objavená stéla z Tel Danu, ktorá pochádza z 9. storočia pred Kratou a spomína dom Dávida. Moabská kameň z roku 840 pred Kratou bol nájdený v Jordánsku. Tento kameň opisuje víťazstva moabského kráľa nad Izraelitmi, čo potvrdzuje biblický príbeh nájdený v druhej knihe kráľov. Tento kameň tiež odkazuje na izraelského boha Jehovu, 840 pred Kratou. Mohol by som uviesť ďalšie, ako Pilátov kameň, zoznamy dávok z Babylonu, spomínajúce meno kráľa Judska, citadelu Dávida a Ezechiášov tunel. Ďalšia vec, ktorá ma presvedčila, že Biblia je naozaj výnimočná, jedinečná, je od Boha, je to, že bola napísaná viac ako 40 autormi a medzi textami je jednota. Autori, ktorí žili oddelene jeden od druhého. Každá časť Biblie sa spája. Pravdepodobne ste už v nejakej Biblii videli takéto krížové odkazy. Biblia je jednotka a všetko do seba zapadá, najmä keď ju študujete s pokorou a modlitbou. Ďalšia vec, vyššie vzdelanie Biblie. Zlí ľudia nemohli napríklad napísať Bibliu, pretože ich odsudzuje. Jeho štandard je vysoký, ušľachtilý a náročný. A zároveň neskrýva ani chyby svojich hrdinov. Keby bola Biblia bájkou na získanie prívržencov, oslavovala by svoje postavy a príbehy, ale neukazuje otvorene chyby najuznávanejších patriarchov, prorokov a veľmi uznávaných kráľov. A pozrite sa aj na vplyv Biblie. Keby bola Biblia obyčajnou knihou, nikdy by nedosiahla taký účinok, aký dosiahla počas storočí. Bola a stále je určite a nepochybne prospešným, ozdravujúcim a transformujúcim vplyvom. Židia, buďme úprimní, sú považovaní za prosperujúcich, pretože dodržiavajú Božie zákony. Západ je dnes rozvinutý, pretože jeho krajiny prijali biblické princípy spravodlivosti a pracovitosti, najmä protestantské krajiny. A ďalšia vec, svedectvo Ježiša Krista o časti Biblie, ktorá už existovala, čo bol Starý zákon. Vždy citoval písmo. Povedal, písmo nemôže zlyhať. Dokonca aj Genesis považoval za pravdivý príbeh, že Boh stvoril svet za 6 dní, potopu a tak ďalej, napríklad. Svoj život riadil podľa učení Starého zákona. Univerzálnosť Biblie. Tri najviac tlačené knihy na svete v rastúcom poradí sú tieto. Korán s 800 miliónmi kópií, Červená kniha Číny 1 miliarda a Biblia 5 miliard kópií. To je dôkaz, že táto kniha nemôže byť zbierkou ľudských výmyslov, ale má v sebe niečo nadprirodzené, ktorá je... A nakoniec svedectvo skúsenosti. Množstvo ľudí zažilo a dosvedčuje transformačnú silu, ktorú má Božie slovo na životy. Ochutnajte a uvidíte, že Pán je dobrý. Vieš, sme takí šťastní, výhody byť kresťanom prevažujú nad možnými stratami. Vyskúšajte tiež cestu s Tvorcom. Hovorí, s večnou láskou som ťa určite miloval, preto som ťa priťahoval láskavosťou.
Poďte ku mne všetci, ktorí ste unavení a preťažení, a ja vám dám odpočinok. Amen. Uctievajme tohto Boha a dobrovoľne a mu a poslúchajme a zo a srdca. A napokon a evanjelium a je a Božia a moc a na a spásu. Boh nás chce zachrániť pred čím? Pred našimi hriechmi. Všetkým, ktorí ho prijímajú, Kristus dáva moc stať sa Božími deťmi a prestať hrešiť dnes a teraz, ak veríte. Ale čo je hriech a čo je to trochu hriech? Slovo Pána hovorí, hriech je prestúpenie zákona. Toto je jediná definícia, ktorú nám Biblia predstavuje. Hriech je rozhodnutie porušiť zákon. Zákon Boha sa sústreďuje na 10 prikázaní. Prvé ukazujú, ako budeme vyjadrovať našu lásku k Bohu. A druhá tabuľa našu lásku k blížnemu. Následne knihy Exodus a Leviticus predstavujú doplňujúce a podrobné pokyny o každodennom živote a tiež o zdraví. Pre naše dobro je skutočným potešením nasledovať vôľu nášho Boha, pretože jeho zákony sú spravodlivé a dobré a spravodlivým. Je to ako v premávke. Existuje pravidlo, že vždy treba naozaj zostať na tejto strane cesty a tiež zastaviť na červenej. To nie sú rozmary guvernéra, ale pravidlá, ktoré slúžia pre naše dobro, aby sme nenarazili autom a neskončili zle. Rovnako sú aj prikázania Pána rozumné a dávajú zmysel. Ale nemôžeme poslúchať vlastnými silami. To by bolo ako chcieť preplávať Atlantický oceán na veslici. Musíme nechať zomrieť svoje vlastné ja a úplne dovoliť, aby Kristus žil a poslúchal vo mne. Teraz áno, toto je naozaj skutočne nechať Boha dýchať do nás a posúvať našu loď dopredu. Bojte sa Boha a vzdajte mu slávu. Uctievajte Pána, lebo prišla hodina jeho súdu. Ježiš sa skoro vráti. Jeho príchod bude v moci a veľkej sláve a každé oko ho uvidí. Ježiš povedal, ako blesk vychádza z východu a ukazuje sa na západe, taký bude príchod Syna človeka. Naša príležitosť napraviť veci je v tomto našom jedinom živote, ktorý máme. Potom príde súd. Policajt, ktorý udeľuje pokuty, nie je na mňa v skutočnosti vôbec nahnevaný? Nevybíja si na mne svoj hnev. Naozaj? Nie, je to pre naše dobro. Rovnako Boh vždy miluje svoje stvorenia a neustále sa o ne stará. Keď odstráni hriech zo sveta, bude musieť odstrániť aj všetkých, ktorí sa hriechu držia. Duša, ktorá zhreší a nechce spasiteľa, tá zomrie, pretože hriech je prestúpenie zákona, je to porušenie jedného z príkazov Pána. Ježiš neprišiel, aby zmenil zákon, on ho naplnil. Ježiš porušil pravidlá ľudského vynálezu, ale nie Božie slovo, indeed. Povedal, kým neprejde nebo a zem, ani jedno i alebo čiarka nikdy neprejde zo zákona, všetky detaily. Šalamún svojho života napísal boj sa Boha a zachovávaj jeho prikázania, lebo to je povinnosť každého človeka. Pretože Boh privedie na súd každé dielo, aj všetko, čo je skryté, či už je to dobré alebo zlé. Sú vojny a zvesti o vojnách. Život je taký krehký. Keď opustíme tento život, aký záznam po sebe zanecháme? Mŕtvi nemajú druhú príležitosť. Slovo Pána hovorí, že živí vedia, že zomrú, ale mŕtvi nevedia nič, a pretože v skutočnosti nič nevedia a nemajú žiadnu nádej. Na hrob, kam idú, nie je žiadna práca, ani projekt, ani poznanie, ani múdrosť. Preto teraz, kým si nažive, miluj a uctievaj Boha a vzdaj mu slávu, pretože hodina súdu už začala. A kláňaj sa tomu, ktorý stvoril nebo, zem, more a pramene vôd.
To nám pripomína štvrté prikázanie, však. Pamätaj na deň soboty, aby si ho posvetil. 6 dní budeš pracovať a vykonáš všetku svoju prácu, ale 7. deň je deň Jehovu, tvojho Boha. Nebudeš na ňom vykonávať žiadnu prácu, lebo za 6 dní stvoril Jehova nebesia, zem, more a všetko v nich a na 7. deň odpočíval. Preto Jehova požehnal a posvetil ho. Vedeli ste, že Satan, diabol, bol v skutočnosti kedysi anjelom svetla v nebi, ale pýcha a závisť ovládli jeho srdce a začal nenávidieť zákon Boha, mať odpor k jeho spravodlivým predpisom. Tvrdil, že anjeli tento zákon nepotrebujú. Keď Adam a Eva zhrešili, odovzdali vládu nad svetom diablovi a Eva a Adam. Dnes má diabol nadvládu nad týmto svetom a je zodpovedný za toľko biedy a deštrukcie. Boh toleruje na určitý čas, aby ukázal vesmíru výsledok alternatívnej vlády, ktorá nerešpektuje jeho zákony. Boh čaká, kým sa zlo neodhalí svojimi vlastnými skutkami. Ale vracajúc sa k nenávisti, ktorú Satan určite má voči Božiemu zákonu, ovplyvnil rímskeho biskupa, aby sa odvážil a zmeniť sväté prikázania Boha. Kresťania až do 4. storočia zachovávali sobotu, 7. deň, nie nedeľu. Ten istý deň, ktorý Židia zachovávajú dodnes. Ježiš Kristus sám povedal, modlite sa, aby prenasledovanie nenastalo v sobotu. To by bolo dávno po Ježišovom vzkriesení. Už ste si predstavili, že by vo firme, kde pracujete, napríklad skupina zamestnancov povedala, že chcú mať každú stredu voľno? Nebolo by to vôbec výzvou pre nejakým autoritu riaditeľov? Takto biskup Ríma rozhodol, že deň odpočinku sa zmení zo soboty, 7. dňa, na nedeľu, prvý deň týždňa a použil ako zámienku fakt, že Ježiš vstal z mŕtvych v prvý deň, alebo povedali, že to nie je dôležité, kedy to je. Okrem toho pre kresťanov v Ríme, sobota pripomínala Židov, ktorí boli nenávidení. Takže na istý čas boli obidva, sobota aj nedeľa, súčasne považované za sväté. Ale s pribúdajúcimi rokmi bol sobota čoraz viac vnímaný negatívne a zle sa o ňom hovorilo, pretože to bol deň obmedzení. Nemôžeš robiť toto alebo tamto. A nedeľa bola dňom radosti. Takto si prvý deň získaval popularitu. Stalo sa to v 4. storočí. Bol tiež odstránený druhý príkaz, ktorý hovorí, aby sa v skutočnosti nerobili sochy a aby sa zachoval pekný počet 10 prikázaní, pápež rozdelil 10. prikázanie na 2. Ale zákon Pána je dokonalý, hovorí Žalm 19. Akákoľvek zmena je urážkou neba. Samotná príroda cíti účinok porušenia zákona a tých, ktorí ničia zem a jej krásu. Prorok Izajáš hovorí, zem smúti a veľmi vedne, svet slabne a veľmi vedne, slabnú aj tí najvyšší z ľudu zeme, až. V skutočnosti je zem kontaminovaná kvôli svojim obyvateľom, pretože porušujú zákony, menia nariadenia a skutočne porušujú večnú zmluvu a naozaj skutočne. Vidíš dôvod zničenia, klimatických zmien, kliatieb však? Je to naozaj tým, že sa vzdialuje od zákona Boha a od jeho učenia, ktoré nás vedie k správnemu životu. 7. deň, sobota, je deň Pána a najlepší deň v týždni a deň rodiny a významný. Aj keď prídeme o prácu, tým napríklad ukážeme, že milujeme Boha celým svojim srdcom. Boli by ste ochotní prísť o prácu, aby ste zachránili život osobe, ktorú najviac milujete tu na tejto zemi? Potom je to teplomer, či naozaj skutočne úprimne milujeme Boha. Náš Stvoriteľ hovorí toto. Aj keby matka zabudla na svoje dieťa, ja na teba nezabudnem. Ako by sme nemohli milovať takého Boha? Keď sa poddáš tejto láske, keď sa tvoje ja zlomí,
v reakcii na túto lásku a začneš dobrovoľne a s radosťou poslúchať, môžeš byť úplne očistený od všetkých svojich hriechov, pokrstený úplným ponorením, čo symbolizuje úplnú smrť pre svet a prijatie nového života, ktorý ti dáva Otec. Vytvoril tento prameň vody, aby nás očistil a umyl od všetkej nečistoty. Špinavé a zapáchajúce sirota bolo adoptované dobrosrdečnou a láskavou bohatou rodinou. Dostala voňavé mydlo, novú a jemnú uterák, príjemný kúpeľ a čisté a voňavé oblečenie. Ale čo ak by dieťa odmietlo kúpať sa alebo prestať nosiť svoje staré oblečenie? Takže aby sme vstúpili do nebeského kráľovstva, musíme prijať určité podmienky. Kto zakrýva svoje priestupky, nikdy nebude prosperovať, ale kto ich vyzná a opustí, dosiahne milosrdenstvo. Nechajme na tejto stránke tento naozaj úžasný a fantastický e-book, ktorý skutočne ukazuje postupne krok za krokom konverziu, ako mať veľmi osobný vzťah s našim nebeským Otcom. Dnes, ak prosím, počuješ hlas Otca, nezatvrdzuj prosím svoje srdce. Pamätaj, čo osoží získať celý svet a stratiť svoju dušu.